Takisto Jemce Lužany. Je to pôd KVP, mesto, Kecvik. Čo je KVP? Zatiaľ si pekný oblúk predsvala, líniu drží na správnej nohe. Pekný skákavý cvál, guľatý, priestorný. A zatiaľ nevidno, že by Veronika musela nejakým spôsobom korigovať ten pohyb. Je to slušne uvoľnené. Vidno, že tam je krásny súlad medzi koňom a jazdcom. Trošku viac by sa mohol vyťahovať ešte dopredu, basku lepšie ukazovať. Prestok čistý. Koník nájazd krásne sa približuje tým, že sa zdvihne, pozrie si prekážku. No tu trošku to bolo presne vidno, že nešiel dosť dopredu, narazil kúsok, mal ísť viac. Dopredu sa vyťahne krčenie nôh, tu je skôr nadpriemerné oproti tomu, čo sme tu videli. Ale škoda to je.